Čaute milí diváci, ja som Leo a budem pre vás točiť Chainsaw Fidget a vlogy. Teraz som točil pred chvíľou SF a teraz by som chcel natočiť prvý vlog. Dneska je tu so mnou Mumi zasa. Čus. A ukážem vám môj počítač. Toto je obrazovka, plánujem si kúpiť aj väčšiu, čiže nebojte sa. Tu má svoje repráky. Beňu. A toto je moja myška. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, lebo točím to prvýkrát. Ešte neviem, aké to bude. Tu nám má svoju reťazku, možno ju počujete vo videách, ktorých videách, bo sa smutku si hrajú. No vypni, nie? Teraz vás naučím otvoriť bioid. Je to za biokomeru. Je to... Takto sa tu používa. Strepni to sama. Došlo. Brimbrus! O chvíľu prídem. O 2 hodiny neskôr. Chcete zabiť iba komára, tak stačí urobiť to. Prekrásne, nie? And this is Assassin's Creed version. Žijem. A vy ste mŕtvi. Fuj. Smrdí to teda. Mluví? No? Kde si? Nedidem. Ok. Ty koce, chcem si pokračovať, ale ona tu není. Ty piču, to je aký tučný kokot. OK, už je späť. Nie! Pusti! Tak toto asi bude pre tento vlog. Tak uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Fuj, jak to chcem.